Dobrý den, mé jméno je Robert Studený a vítám vás u podcastu Affiliate rozhovory, ve kterém se zaměřuji na propagaci affiliate marketingu a profesionálů, kteří svůj profesní život zasvětili právě affiliate a jsou významnými odborníky v online marketingu. K druhému rozhovoru jsem si pozval Lubo Jochima, který už v roce 2011 prosadil affiliate marketing jako jeden ze zdrojů příjmů v portálu Sme.sk, který dlouhodobě patří mezi největší online média na Slovensku. Tento podcast je podporován affiliate sítí wifnetworks.com, která je nejvýkonnější platformou jak v Česku a na Slovensku, tak i v celé střední a východní Evropě. Hezký poslech. Ahoj Lubo, jsem rád, že jsi přijal pozvání na rozhovor do mého pořadu. Já bych chtěl představit Lubo Jochima. Teď bohužel se setkáváme v době korony, kdy nemůžeme být spolu ve studiu a natáčet ten rozhovor, ale každý jsme někde jinde. Já jsem v Praze, Lubo je v Bratislavě, takže jsem velice rád, že si Lubo souhlasil s natočením tohoto rozhovoru. Já Lubo Jochima znám už dlouhou řadu let a považuji ho za největšího odborníka na Slovensku na online marketing. Jak by si se ty, Lubo, definoval, nebo myslíš si, že jsem to řekl správně o tom odborníkovi na online marketing? No to by som práve že poopravil. Ja sa necítim ako špecialista na marketing, ale skôr online business, ja to volám, pretože marketing je len jedna z oblastí, ktoré potrebuje človek vedieť, aby v online vedel podnikať a podnikať efektívne. Čiže skôr to nazývam biznis alebo taká tá stratégia, strategický pohľad na to online podnikanie. Mm-hmm. Když začnu od začátku, co jsi studoval? Co máš vystudovanýho? Ja som v podstate vyštudoval fakultu podnikového manažmentu na Ekonomickej univerzite v Bratislave s tým, že to bolo zameranie potom v tých vyšších ročníkoch na malé a stredné podniky a končil som tvorbou podnikateľských biznis plánov, čo mi v podstate zostalo aj dodnes, akurát so špecializáciou primárne na online. Mm-hmm. Takže tak. A jak si začala tvoje pouť v online marketingu? Jak si se k němu dostal vlastně? Ako som sa dostal, ono to začalo krízou asi v roku 2008, kedy v podstate ja som pracoval v printovom biznise vo vydavateľstve Trend Holding a ja som po pár mesiacoch pochopil, že ten printový biznis ide do kytek, jak hovoríte vy Češi. A hľadal som vlastne nejaké moje uplatnenie, ja som robil predtým ako obchodník, hľadal som uplatnenie v segmente, ktorý má nejakú perspektívu, nejaký rast a vyslovene som si hovoril, že pôjdem do online, aj keď som mal relatívne malé skúsenosti. Po vydavateľstve sme nejaké veci v rámci online mali, samozrejme web stránka fungovala, predávali sme reklamu, ale to nebolo nič v porovnaní s e-commerce projektami a tak ďalej. Čiže tam začala ako keby moja úvaha a do toho prišiel projekt, v podstate, s ktorým prišli takí chalani programátori za nami ešte do Trendu, ale ktorí majitelia neodsúhlasili a ja som si povedal, že mne sa to páči, ja do toho pôjdem s nimi a dokonca aj sám do toho investujem. A tak vlastne vznikol projekt Reštaurácie.sk, ktorý sme obratom ponúkli Smečku, respektíve vydavateľstvu Petit Press a tam sme sa veľmi rýchlo dohodli a tam začala moja púť v online v podstate. Jasně, jakou roli si tam měl vlastně? Ty jsi říkal, že to založili, nebo respektive, že ta myšlenka přišla od programátorů a jakou roli si tam vlastně ty v tom projektu hrál? Takto, klasickí programátori došli s nejakou úvahou, aj s nejakými základnými prepočtami, ale v podstate ja som do toho vniesol takú tú biznis stránku, nejakú logiku do toho, čo sa týka ekonomiky, príjmov a tak ďalej. Takže moja rola bola taká tá obchodnícko-manažerská, aj keď o veľa veciach sme rozhodovali spoločne. Takže bolo to dielo 3 ľudí, teda mňa a dvoch ďalších chalanov. A hovorím, riešil som primárne obchod a postupne som pričuchával viac a viac k takým tým technickým veciam, online marketingu a tak ďalej. Říkal si, že vlastně jste to založili a hned nějak záhy jste to nabídli vydavatelství SME.
To je takový dost neobvyklý, že by takovéhle velké médium šlo do nějakého projektu, který je ryze výkonnostní. Bylo to složitý, to dohadování, nebo to bylo nějaká... Nie, ono je zaujímavé na tom presne aj to, že nie len, že to veľké vydavateľstvo išlo do takého projektu, ale aj to, že mnohokrát zakladatelia takýchto online projektov sa snažia to ťahať sami veľmi dlho, až pochopia, že je to ťažké sa presadiť na tom aj na online trhu, pokiaľ nenájdeš naozaj že skutočnú skulinu, nejakú dieru, nejakú super vec, ktorá zafunguje. Ale ja som do toho projektu išiel s tým, že ja som aj tým chalanom povedal, že idem do toho, ale s tým, že nájdeme silného partnera, s ktorým to jednoducho vytiahneme pomerne rýchlo hore, lebo vedel som, že na tom trhu funguje v tom čase ešte Obedovať.sk, ktoré bolo totálnou jednotkou na trhu, neohrozenou, a ja som si hovoril, že nebudem robiť 2-3 roky niekde v garáži nejaký projekt. Jednak samozrejme aj človek potrebuje nejaké tie príjmy, ale jednak aj som vnímal to, že ten potenciál toho projektu s veľkým partnerom je ďaleko väčší a stojí za to dať mu podiel za to, že vlastne to rozbehneme o mnoho rýchlejšie. Takže tam vlastne už úplne od začiatku sme rokovali s partnerom pôvodne s AZ-om, a to, že sme skončili v Petit Presse, vzniklo len vďaka tomu, že AZ začal predávať svoj podiel na trhu a my sme si povedali, že OK, počkáme nejaký čas, ale oni tým, že sa nám nevyjadrili, tak sme prešli do Petit Pressu. No a ten po tom projekte v podstate dá sa povedať, že skočil hneď, lebo oni týmto smerom uvažovali už dávnejšie. Oni totižto Petit Press teda vydáva denník SME, to každému je jasné alebo známe. A pre nich vlastne projekt Reštaurácie.sk bol vlastne ako keby niečím, čo im umožnilo dostať sa do reštaurácií, lebo v tom čase mnoho reštaurácií, kaviarní odobralo nejaké noviny a časopisy a ľudia si bežne listovali a čítali noviny a časopisy priamo v kaviarniach. Takže pre nich to bol zdroj, alebo teda príležitosť, ako sa dostať do týchto reštaurácií a kaviarní a tým pádom si zvýšiť aj tlačený náklad a dostať sa viac ku čitateľom. Takže bolo tam super spojenie, synergia pre obe strany a poviem to tak, že vlastne my sme sa dohodli na prvom rokovaní, že oni do toho idú, lebo oni už niečo takéto mali rozrokované aj z Obedovať.sk, ale tí to odmietli. Takže my sme im prišli do rany v správnom čase a veľmi rýchlo sme sa naozaj dohodli. Okay. Jak se na ten projekt vlastně vůbec to médium potom dívalo, protože to velký médium, vlastně to je velký vydavatelství, Petit Press, SME.sk, většinou prodává tu svou reklamu na zobrazení nebo na kliky, a jak vlastně tenhle projekt vlastně oni začali potom hodnotit, protože se to rozjelo, protože jasný je, že to bylo v době těch slevových portálů, kdy vlastně to z hlavy SME.sk nastoupilo a vlastně se stalo asi největším hráčem na Slovensku v tú dobu? Áno, ale dal by som to ešte do nejakého časového sledu. Čiže my sme najskôr rozbehli projekt Reštaurácie SME.sk. To bolo niekedy v auguste 2010 a v podstate ešte v prvých mesiacoch sme uvažovali práve nad tým, lebo sme začali sledovať tento trend zľavových portálov v zahraničí, že sa rozbiehal v Čechách, to už fičalo od jary, myslím, že od marca 2010, kedy spustil projekt Tomáš Čupr so Slavomatom. A na Slovensku začali vznikať portály na jeseň 2010, no a my sme už v auguste začali uvažovať týmto smerom, čiže hneď po spojení s Petit Pressom, ale tá pôvodná úvaha bola, že spustíme zľavový portál, ktorý úplne logicky priamo nadväzoval na Reštaurácie SME.sk, kde ten potenciál bol najmä v tom, že tie zľavové portály na začiatku predávali primárne kupóny do reštaurácií na zľavnené jedlá v nejakom čase a podobne. Ale pri tých diskusiách sme potom mierne poupravili ten plán, že nespravíme najskôr zľavý portál, že na ten máme čas, tie vznikajú aj tak teraz ako huby po daždi. A rozhodli sme sa nakoniec po brainstormingu, že spravíme agregátor. Ten vlastne v tom čase ešte neexistoval a boli by sme prví, čo v skutočnosti aj nebola úplne pravda, lebo možno, že 1-2 menšie agregátoriky vznikli ešte v decembri 2010. My sme spustili projekt v polovici januára 2011, kedy ten trh fungoval ešte len pár mesiacov, takže boli sme naozaj že prvý veľký agregátor a to nám aj zostalo potom. Čiže toto bola aj konkurenčná výhoda, ale hovorím, vzniklo to z toho projektu Reštaurácie SME.sk.
s tým, že vlastne pôvodný plán bol spustiť zľavový portál, ale switchli sme to na agregátor a bola to dobrá úvaha. My sme na konci potom aj spustili zľavový portál, ktorý fungoval nejakých pár mesiacov alebo 3/4 roka, ale usúdili sme, že to nie je to pravé orechové a bolo to naozaj akože ťažké v tej konkurencii, lebo behom roku vzniklo asi 200 zľavových portálov, čo sa na konci potom samozrejme vyčistilo, dnes funguje ich možno zo pár a ten biznis sa trošku otočil do v podstate predaja pobytov a zájazdov. Ale ako tá myšlienka naozaj vytvoriť ten agregátor bola výborná. Vznikla po brainstormingu viacerých ľudí v vydavateľstve. Jednak mňa tých programátorov, s ktorými sme tam fungovali a aj zo strany Petit Pressu z managementu. To znamená, že vlastně ten projekt Restaurácie SK fungoval dál a vlastně ten agregátor, který vlastně byl dá se říct, výkonnostní lajkovou lodí vlastně Smečka potom, tak byl vlastně jakoby druhým projektem vlastně, který jste dělali. Presne tak. Ešte si sa predtým pýtal, som zabudol odpovedať na to, že ako sa na to pozeralo vydavateľstvo. Na začiatku to oni brali skôr ako taký projekty, ktorý vyskúšame, ale v podstate my sme behom naozaj pár mesiacov získali veľmi slušnú pozíciu na trhu, vedeli sme to aj monetizovať a monetizovali sme to úplne iným spôsobom, ako štandardne dovtedy monetizoval návštevnosť alebo teda impresie Petit Press, čiže tam sa platilo v podstate cez affiliate alebo platba za kliky z agregátora a pre nich to začalo byť veľmi zaujímavé už koncom roku 2011 s tým, že dohodli sme sa na výrazne väčšej podpore toho projektu. Ja som potom prevzal kompletne riadenie toho projektu, lebo programátori sa neskôr osamostatnili a odišli z Petit Pressu, založili si vlastnú IT firmu a s tým, že ja som potom prevzal riadenie tohoto projektu a celého týmu ľudí a v podstate niekedy v marci 2012, čiže asi po roku od spustenia projektu, som sa rozhodol, že je potrebné optimalizovať výkon toho agregátora na základe nejakých jednotných dát a v tom čase my sme mali zapojené množstvo zľavových portálov, bolo ich naozaj že asi 200 a každý fungoval pomaly na inej platforme affiliate, mnohí mali vlastné riešenia a podobne. A pre nás bolo veľmi komplikované optimalizovať čokoľvek, pretože tie dáta boli v desiatkách systémov a s tým sa nedalo pracovať. Takže neskôr som sa rozhodol a vlastne my sme spolu začali rokovať s tebou a s Vladanom Hejnicom na tej spolupráci, kde sme sa dohodli, že tie náklady s tým spojené, čo sa týka teda prechodu zľavových portálov na jeden systém, prevezmeme my a tým umožníme vlastne zapojiť sa všetkým zľavovým portálom na jednu platformu, čo sa podarilo a v zásade všetky zľavové portály potom prešli do Commission Junction a nám sa tým pádom zjednotila metodika meraní a na základe toho sme začali optimalizovať a opäť ten výkon toho agregátora ďalej rástol. Takže toto bola aj taká tá genéza s tým, že vlastne ako náhle som prevzal tento projekt, alebo tie dva projekty Reštaurácie Sme.sk a Zľavy Sme.sk, tak v máji 2012 sme založili v podstate ako keby samostatnú divíziu komerčných online projektov a toto boli samozrejme prvé dva a neskôr sa k ním pridali ďalších asi 5 projektov, ktoré som potom riadil, takže asi tak. To je super. Chci se ještě zeptat, co se týká toho vlastně business modelu, tak vy jste tam měli dva příjmy, jestli se nepletu, jeden byl přímo affiliate a druhý byl jako přímá platba za topování na nějakou pozici. Bylo to tak? Áno, to je pravdou. Na začiatku tie príjmy boli primárne z topovania, to znamená e-shopy, zľavové portály si priplácali za top pozície, ktoré samozrejme, že generovali výrazne väčšie množstvo klikov a návštevnosti ako tie pozície pod tým. A neskôr sa to postupne preklápalo v prospech affiliateu a v podstate dá sa povedať, že behom 2 rokov affiliate už tvoril rádovo možno 80% tých príjmov a neskôr ešte stále tento podiel zvyšoval. Takže preto vlastne ja som po roku aj niečo sa rozhodol, že potrebujeme naozaj jednotnú platformu affiliate,
cez ktorú budeme optimalizovať tieto dáta a výkon agregátora. Okay. Jak se vlastně na ten projekt díval vlastník, protože vím, že v té době to vlastnila ještě Mafra, potom se to změnilo na nějakého německého vlastníka, bylo to tak. Jak vlastně k tomu přistupovali ty vlastníci, jak Mafra, tak ty Němci? Takto, v podstate Petit Press 50% podiel vlastnil nie Mafra, ale Rheinische Post. Mafra bola sesterská spoločnosť, ktorej Rheinische Post takisto mal podiel, už nepamätám si presne aký, ale tiež bola minimálne polovica, ak nie celý, nie som si istý presne už teraz. A my sme mali samozrejme stretnutie s akcionármi z Nemecka. Pre nich v podstate to bolo niečo, na čo otvorene hovorím, že pozerali s otvorenými ústami, že čo my tu robíme, aké projekty a že generujú zisk a pomerne rýchlo a tak ďalej a že dokážeme hlavne veľmi rýchlo a pružne reagovať, vytvárať projekty a naozaj ako keby efektívne monetizovať. Zároveň tá monetizácia bola úplne niečo iné. Oni v zásade všetky tie vydavateľstvá, spomeniem takú perličku z jedného stretnutia Rheinische Post, Mafry a Petit Pressu, kedy sme si vymenali info, že aké sú ceny, priemerné ceny, za ktoré sa platia jednotlivé formy reklamy, myslím tým platba za zobrazenie a platba za klik. A ono to bolo tak, že najnižšia cena za zobrazenie bola v Nemecku, lebo ten trh bol rozvinutejší a ďalej ako český a slovenský. Potom to bola česká, teda Češi, a potom Slovensko. Čiže kým my sme vlastne vtedy zarábali okolo, povedzme, net 3 € asi rádovo za 1000 zobrazení, v Čechách to bolo už nejaké 2 € a v Nemecku to bolo, tuším, euro alebo 1,50 €. Ale čo sa týka platby za klik a reklamy, tak v Nemecku už sa vtedy platilo v priemere nejakých 50 centov, v Čechách, v Mafre okolo 20 centov a na Slovensku, teda v Petit Presse to bolo radovo okolo 10 centov za klik. Čiže bolo to úplne opačne otočené. Ja som veľmi rýchlo pochopil, že vlastne to, čo je v Nemecku, sa čoskoro stane skutočnosťou aj v Čechách a na Slovensku a je to len oneskorené v čase. Takže vtedy aj management, myslím si, že pochopil, že potrebuje investovať viac do programatik reklamy a automatizovaných nejakých systémov, čo sa aj samozrejme udialo. A ja zase som začal stavať projekty založené na iných zdrojoch príjmov, ako je platba za zobrazenie, prípadne platba za klik. Takže Nemci sa naozaj na to pozerali s otvorenými ústami, že čo všetko vlastne robíme, že v e-commerce oblasti začíname podnikať, čo oni vnímali tak trošku aj ako, že je to mimo mediálny biznis, ale nijak nám v tom nebránili. Naopak, my sme sa potom neskôr dohodli, že vytvoríme klón projektu reštaurácie Smeska pre nemecký trh a neskôr zvažovali síce aj zľavový agregátor, ale ten ich trh nebol taký diverzifikovaný, ako bol český a slovenský. Tam v podstate fungovali, tuším, 2-3 veľké zľavové portály a tam nemalo až taký zmysel agregovať tie dáta. Čo neskôr samozrejme prišlo aj na český a slovenský trh, že ten trh zľavových portálov sa skonsolidoval a zostali tu 2-3 veľkí hráči a už potom pár menších. Takže oni v podstate využili klon reštaurácie.sk. Čo sa týka Mafry, tak tí v podstate takisto. Pre nich sme vytvorili klon reštaurácie Sme.sk, ale takisto aj zľavový agregátor. Len problém bol v tom, že vlastne v tom veľkom vydavateľstve, ako je Mafra, sa tomu projektu venovalo oveľa menej pozornosti, menej kapacít na to venovali na začiatku a tým pádom ten projekt nemal zďaleka taký potenciál a taký podiel na trhu, ako to bolo na Slovensku. A samozrejme, že v Čechách, keďže sa ten agregátor spustil neskôr oveľa ako na Slovensku, vôbec nepatril medzi prvých, naopak tam už boli 2 veľké silné agregátory a tým pádom to presadenie sa na trhu bolo ďaleko ťažšie. Jo, ja viem, že... Ale hovorím, my sme boli pre nich inšpiráciou a spustili podobné projekty a celé sa to potom ale stoplo alebo išlo do stratená, keď Nemci predali podiel v Petit Presse aj v Mafre. Najskôr to bola Mafra, ktorú predali kompletne a neskôr aj podiel v Petit Presse.
Takže tým pádom tieto projekty tam išli do úzadia a my sme v Petit Presse pokračovali ďalej vo viacerých projektoch, niektoré sa potom neskôr predali, exitovali, lebo nemalo to zmysel a naopak sa investovalo do niečoho, čo bolo perspektívne. Takže asi takto sa na to pozerali. A ešte jedno zaujímavé porovnanie tam bolo, v podstate projekt typu Zlavisme.sk zarábal v priemere na impresiu ďaleko viac, akože násobne viac, ako boli výnosy z bežne predávanej reklamy. Čiže z tohto pohľadu to bol naozaj že najvýkonnejší projekt, online projekt vydavateľstva. To se dobře posloucháš, když vlastně někdo, kdo pracoval v takovém vydavatelství, kde jsou vlastně stále z 99% prostě jsou založený na příjmech z té klasické a té historické druhy reklamy, tak se dobře poslouchá, že affiliate vlastně vydělával mnohem víc než ty starší zavedený druhy té reklamy. Kolik jste měli vlastně ke konci tvého působení ve Sme.sk, kolik jste měli těch komerčních projektů vlastně? Kolik si tam řídil těch projektů, protože vím, že ten tým bylo tam víc lidí už a těch projektů jste měli víc. Kolik jich tam bylo? V podstate, keď som odchádzal v roku 2016, tak som mal na starosti 7 online projektov s tým, že v tom roku, keď som odchádzal v 2016, sme pripravovali stratégie, lebo v podstate akcionárom sa stala Penta. Prvý rok, 2 to fungovalo bez nejakého zásahu, čím netvrdím, že tam bol nejaký akýkoľvek zásah, skôr ako keby išlo o to, že akcionár sa zaujímal o tie projekty, keďže mal iné vydavateľstvo ako News Media Holding, tak hľadali možno aj tak trochu inšpirácie alebo synergie medzi projektami online, ktorých majú nejaké podiely. Takže ja som potom pripravoval stratégie pre každý jeden z tých projektov. Pri viacerých z nich som odporučil ich odpredaj, lebo nemalo zmysel do nich investovať. A niektoré naopak som navrhoval radikálne podporiť investične, aby získali výrazný podiel na trhu a tým pádom aj ziskovosť. To bolo niečo, čo bolo tesne pred môjim odchodom. Čo sa už z toho naplnilo alebo nenaplnilo, to presne neviem, respektíve čiastočne viem. Ale hovorím, bolo to 7 projektov, rádovo pod to spadalo asi 25 ľudí, takže asi takýto rozsah to bol. Já vím vlastně, že teď tam na tom na Sme funguje recenzie, vím, že tam taky vlastně je zapojený affiliate marketing a vlastně je to taky monetizovaný přes affiliate. Je to tak? Áno, je to tak. Cez affiliate tam fungoval ešte samozrejme Zlavisme.sk a tretí taký perspektívny projekt, ktorý ja som tam dotiahol ešte v roku 2014, myslím na konci, bol Dovolenka Sme.sk, ktorý sme výrazne začali rozvíjať a aj sa nám naozaj pomerne slušne darilo získavať podiel na trhu. A aj po mojom odchode to pokračovalo ďalej. Tam bol a je veľmi schopný projektový manažér, ktorý tomuto biznisu veľmi dobre rozumie a ťahá to naozaj skvele. A v podstate je to jeden teraz z kľúčových e-commerce projektov Petit Pressu. Respektíve teraz v korone asi nie, ale predtým to rástlo naozaj veľmi pekne a na úkor trhového podielu ostatných hráčov. Jo, to se strašně dobře poslouchá, když vlastně, a jsem rád, že můžu mluvit s někým, kdo vlastně nastartoval v takovémhle velkém vydavatelství vlastně business model affiliate a monetizoval vlastně tyhle 3 velký projekty přes affil a dávalo to smysl tomu vydavatelství a opravdu to vydělávalo větší peníze. To je balzám, když tohleto člověk slyší, protože je velice těžký v těch velkých korporacích, velkých vydavatelství vůbec ten affiliate prosadit, že neustále vlastně je k tomu nějaká, ne nedůvěra, ale prostě nechce to médium vyzkoušet jinou jako monetizační platformu a já jsem vždycky byl rád, když jsme spolu nějakým způsobem mohli mluvit a když jsem viděl, jak ta spolupráce prostě frčí a jak to prostě funguje. To byla vždycky bomba a teď to funguje stále dál a jsme spokojení. Jako já si myslím, že to je prostě další noha, na který by měl prostě jakýkoliv vydavatelský dům stát. Presne tak. Ja som ešte v 2010, keď som išiel do online, hovoril, že v zásade, že kto sú zadavatelia reklamy, najväčší zadavatelia. V tom čase to boli banky, Telekom a rôzne ďalšie firmy, offlineové primárne.
ale v skutočnosti som vedel, že o rádovo 10 rokov alebo možno aj menej budú veľkými zadávateľmi e-commerce hráči. A keď si pozrieme dnes aj televízne reklamy, tak kto tam je? Sú tam veľké e-shopy, Alza, MOL, sú tam agregátory ako Heureka, Favi a podobne. Čiže naozaj sa to deje, to je len otázkou času, kedy ten podiel tých e-commerce hráčov na aj takejto reklame, hovorím o televíznej ako príklad, ktorá naozaj akože vieme, že stojí naozaj veľa peňazí, ale tí e-commerce hráči si to dokážu zaplatiť a dokážu s tým fungovať efektívne. Čiže toto bolo ako keby kľúčové, že chápať, že ten e-commerce biznis sa stane niekým, kto bude významným zdrojom príjmov z reklamy v podstate pre tie vydavateľstva. A je len otázkou, že akým spôsobom to monetizovať. Či ďalej pokračovať len na výnosoch za impresie, alebo to vyskúšať monetizovať iným spôsobom. A príklad toho bolo tie zľavy Sme.sk. Dnes riešim projekt Pohodo.sk, čo je tiež agregátor a tiež je založené na príjmoch z affiliateu primárne. Takže viem, že to funguje a je to úplne porovnateľné s inými modelmi, respektíve dokonca v porovnaní s impresiami aj ďaleko menej prácne a aj výnosnejšie. Treba mať tie znalosti a správne kontakty a pustiť sa do toho. Jo, tak samozřejmě musíš vlastně tomu trochu přistupovat trochu jinak než ty klasické reklamě za klik nebo za imprese, to je jasný, že ten projekt musí být jasně výkonnostně zaměřen a musí být vedený úplně jiným směrem, ale přesně to, co ty si teď zmínil, tak vlastně všichni ty velký hráči v tom e-commerce vlastně dneska ten affiliate marketing dělají a dělají ho velice úspěšně, protože většinou už mají i affiliate specialistu, který se jim o to stará, nenechávají vlastně ten kanál jen tak jako běžet, ale opravdu do toho šlapou. A přesně to, co ty říkáš, ty větší hráči pozorují Amazonu, který vlastně to jede možná 20 let, dneska už ten affiliate marketing, vlastně byl to ten průkopník, který s tím přišel, tak vlastně i dneska ty velký hráči v e-commerce, jak v Čechách, tak na Slovensku vlastně affiliate mají. Co jsi se vlastně v tom Sme naučil a respektive co tě ta práce, kterou si tam odvedl, protože si tam byl nějakých 5-6 let, jestli v roce 2016 si odcházel, tak co ti vlastně přinesla ta práce? V čem tě to obohatilo do budoucna? Tak primárne získal som skúsenosti v rôznych segmentoch online podnikania. Ja som sa snažil od začiatku zároveň spolupracovať so špičkovými ľuďmi v danom obore. Či už je to optimalizácia pre vyhľadávače, user experience alebo PPC reklama a tak ďalej. Musím povedať, že toto je naozaj ako keby tá správna cesta. Najmä ak má niekto ambíciu byť ako silným hráčom na trhu alebo top hráčom, tak bez spolupráce naozaj s tými najlepšími to nejde. To sa jednoducho nedá. Čiže to je ako keby jedna skúsenosť, že prešiel som si rôznymi segmentami. Ďalšia absolútne dôležitá vec je, že začali sme v podstate pomerne rýchlo od začiatku nastavovať tie projekty, ich KPIs a podľa nich to aj riadiť. Lebo v skutočnosti aj teraz z pozície konzultanta externého pri viacerých projektoch, pri mnohých projektoch vidím, že reálne každý pozerá len do Google Analytics, pozerá sa do na nejaké výsledky z účtovného systému a podobne, ale nemá zostavené kľúčové ukazovatele výkonnosti a neriadi to podľa nich. A skôr je to pocitové riadenie mnohokrát, najmä tam, kde je majiteľ vzdialený od toho vedomostne, myslíme znalostne od toho e-commerce biznisu, že ako to funguje. Pritom práve ten online je úžasný v tom, že dá sa všetko riadiť a vyhodnocovať, merať a vyhodnocovať a riadiť podľa toho a merať aj tú návratnosť, čo je úžasné. Čiže to bola ako keby druhá oblasť, ktorá mi strašne veľa dala. A teraz vidím, že je to naozaj, že v skutočnosti je to veľmi jednoduché, nastaviť si tie KPIs a tak ďalej, len podmienkou je naozaj mať tie skúsenosti, vedieť, že čo je podstatné, čo mi vlastne priniesie viac oproti inej alternatíve, do ktorej môžem investovať, lebo mnoho e-shopov a e-commerce hráčov investuje povedzme do marketingu, ale pritom nechápe, že absolútne kľúčové je user experience a vôbec miera konverzie toho webu
a v podstate oni stopnú rôzne marketingové aktivity a kanály len kvôli tomu, že vyhodnotia to ako neefektívne, ale pritom nechápu, že problém nie je v kanáli marketingovom, ale v tom, ani v spôsobe komunikácie často, ale v tom, že ich web je naozaj že hrozný, alebo nákupný proces je veľmi komplikovaný, odchádza im tam veľa hráčov, veľa zákazníkov a toto sú veci alebo skúsenosti, ktoré ja už v podstate len zužitkovám a kopírujem na ďalších projektoch a pri konzultáciách a podobně. Jo, to mi nahráváš vlastně na to, že to je přesně ono, že každý dneska na trhu ví, že PPC musí nějakým způsobem fungovat, že prostě se to dá vyladit tak, aby byly nějakým způsobem ziskový, tak vlastně do toho ty e-shopy všichni investují prostě peníze, ladějí to, optimalizují to, až to prostě vyladějí tak, aby jim to dávalo smysl. Ale tohle nevidím prostě v dalších biznisech, to znamená nevidím to v affiliate, že by prostě se opravdu na to zaměřili, šlapali do toho a opravdu hledali tu dlouhodobou cestu, jakým způsobem vlastně v tom affiliate se stát tím vítězem. A stejně tak to vidím i ve spolupráci s influencerama, jako já, když vidím, kolik máme vlastně influencerů v síti a když prostě komunikujeme s nějakýma e-shopama, tak vlastně oni třeba řeknou potom, to moc nefungovalo, není to tak, nefunguje to tady tak dobře, jako třeba ten affiliate, jako by ty klasický affiliate partneři, ale oni nepochopí, že prostě to je práce jako každá jiná, že s tím influencerem se taky musí pracovat. Většinou ty influenceři vlastně otvírají tu konverzní cestu a je důležitý prostě s tím začít a čím dřív někdo začne opravdu ty influencery podporovat, když ještě my je vlastně máme v síti a oni ještě jedou výkonnostně vlastně tu spolupráci, tak dát si tu práci s tím, že prostě to je dlouhodobá činnost a přináší to dlouhodobě potom ty výsledky, což je velká výhoda toho affiliate, že vlastně dlouhodobě vlastně přinášejí tomu projektu ty peníze a výsledky, že? A i ten brand awareness. Presne tak. To, čo je úžasné na tom affiliate, je, že tam, keď to raz nastavíte, tak to môže fungovať dlhodobo. Samozrejme, na začiatku do toho treba investovať energiu, nejaké tie aj financie, samozrejme čas, ale keď to raz nastavíte, tak viete, že čo môžete od toho očakávať dlhodobo. Takže toto je naozaj ako na tom super. Ešte pri PPCčkách tam musíte stále riešiť, stále to optimalizovať, stále tomu venovať čas a tak ďalej. Ten affiliate marketing má oproti PPCčkám tú výhodu, že naozaj tam, keď to nastavíte, nepotrebujete tú energiu do toho a tým pádom aj peniaze investovať tak, ako pri tých ostatných kanáloch. Tak ty když si odešel vlastně ze SME, tak si potom působil, pokud se nepletu, v cestovní kanceláři Saturn, nebo jestli to je operátor? Áno, nebo... ale ešte to trošku upresním. V podstate ja som založil vlastnú konzultantskú firmu a Saturn je jeden z prvých klientov, ktorým som sa venoval. V podstate majiteľka Saturnu ma oslovila ešte, keď som pôsobil v Petit Press. Ja som to najskôr odmietol, ale keď som sa neskôr rozhodol, že odídem z Petit Pressu, tak oslovila ma okamžite, aby som im pomohol s tým ich projektom. A bolo to najmä kvôli tomu, že vlastne my sme rozbiehali Petit Presse projekt Dovolenka SME, na ktorý sa v tom čase, keď sme ho rozbiehali, pozerali dosť skepticky, ale behom roka až dvoch videli, že naozaj dokážeme fungovať a prinášať aj obraty cestovným kanceláriám, keďže vlastne Dovolenka SME bol provízny predajca. A hlavne ako keby majiteľka vedela, že vlastne už ten trh mám asi zmapovaný, čo mi samozrejme aj pomohlo pri nastavení toho, že do čoho má Saturn investovať, aké projekty riešiť a podobne. Takže Saturn bol jeden z prvých projektov, ale musím povedať, že toto mi zabralo drvivú väčšinu kapacity času, pretože to bol veľký projekt. Tam sme išli do kompletného redizajnu, lebo po zostavení KPI, čo som robil na začiatku, trvalo mi to, musím povedať, asi mesiac, kým som dal dokopy relevantné dáta, z ktorých môžem vychádzať a ktoré viem porovnať s nejakými benchmarkami, ktoré som si zostavil ešte pri projekte Dovolenka SME.sk. Takže zostavili sme KPIs a na základe toho sa ukázalo veľmi rýchlo, že problém je presne, čo som pred chvíľou hovoril, miera konverzie webu, ktorá bola povedzme trojnásobne nižšia, ako bol priemer na trhu. Takže bolo jasné, že ten web nefunguje a je potrebné ho zásadne zmeniť a redizajnovať. Toto sme robili v spolupráci s UX agentúrou Lighting Beetle, ktorí sú špička v tejto oblasti.
a trvalo nám to zhruba 3/4 roka do spustenia. Samozrejme, že po spustení sme to ešte doľaďovali asi 2 mesiace a potom už to boli naozaj také ako keby optimalizácie. Čiže to bol ako keby jeden z veľkých projektov v Sature, redesign, a samozrejme, že popri tom sme riešili aj iné veci, ako optimalizovali PPCčka, riešili aj SEO a tie výsledky sa dostavili behom asi roka a pol a boli asi také, že miera konverzie stúpla o 300% a stala sa nadštandardnou na trhu a čo sa týka SEO, tak behom roka a pol sme zvýšili organickú návštevnosť asi o 100%. Takže tam tie investície sa vrátili veľmi, veľmi rýchlo a dokonca sa stalo to, že po redizajne ja som upozorňoval na to ešte vopred, že stupne miera konverzie natoľko, že v sezóne nebude stíhať kapacitne obchod. V podstate veľmi tomu viacerí ľudia interne neverili a naozaj sa to stalo. Ten obchod od rána do večera nestíhal vybavovať lídy, ktoré potreboval riešiť. A je pravdou, že samozrejme, že obrat stúpol a tak ďalej, ale mohol stúpnuť aj viac, kebyže tie kapacity sú na to pripravené, pretože ten predaj dovoleniek to poznáš, že je v podstate sezónna záležitosť a 80% predaja sa deje od mája do augusta, čiže behom 4 mesiacov. Takže toto boli nejaké výsledky a myslím si, že sa nám to podarilo naozaj to posunúť radikálne na úplne iný level. To znamená, že vlastně tady v tom Saturu seš víc vlastně, ses víc jako specializoval jakoby na to vylepšit vlastně tu webovou prezentaci nebo ten katalog, aby vlastně ty výsledky byly vlastně, si říkal, že byly trojnásobný, takže to byla vlastně ta tvoje činnost. To vyplynulo z KPIs, kde bolo absolútne jasné oproti benchmarkom, ktoré som mal zostavené, že miera konverzie je totálne podpriemerná, takže to bola prvá vec, čo treba bolo riešiť. Ja som tam mal vo výhľade samozrejme niekoľko ďalších vecí, ale tým, že som potom skončil na tomto projekte a presunul som sa inde, tak to mali prevzať interní zamestnanci a niektoré veci sa ďalej podarilo riešiť, čo viem, ale niektoré ako práve affiliate, napríklad to bol plán spustiť program affiliate pre Satur, tak to sa bohužiaľ, neviem, či sa tomu nedala dostatočná priorita interne, ale skrátka tým, že tam nezostal nejaký človek, ktorý by tejto oblasti rozumel dostatočne a vnímal ten potenciál, tak pravdepodobne z toho dôvodu sa to zatiaľ nezrealizovalo. Do toho tento rok prišla korona, cestovky sú absolútne zle na tom, to vie. Asi no. Potom si odešel do Pohodo, nebo respektive do Jaga Group a začal si pracovat na katalogu vlastně nábytku. Dneska bych řekl, že to je největší katalog nábytku na Slovensku, je to tak? Takto, v podstate ja som už popri Sature bol oslovený z vydavateľstva Jaga. Ja som pre nich robil pár vecí alebo konzultácií externých, nastavil nejaké KPIs na projektoch a podobne. S tým, že robili sme aj brainstorming, že aké zdroje príjmu by mohla Jaga ako vydavateľstvo mať z iných kanálov. A vyplynulo z toho, že opäť podobne ako pri Petit Presse, tá cesta pre médiá je napríklad vytvárať agregátor a tým, že vlastne Jaga Group je dominantný vydavateľ periodickej a neperiodickej tlače, časopisov, kníh odborných a podobne v oblasti bývania, tak logicky sme sa zamerali na túto oblasť. Ja som to zmapoval, pripravil v podstate nejaký najskôr prehľad a z neho vyplynulo, že ten trh je skutočne, mňa samého to prekvapilo, že aký je veľký, už v tom čase, to bolo asi takmer 3 roky dozadu, alebo 2-3 roky dozadu. A na základe toho sme začali zostavať biznis plán, kroky, ktoré sme postupne realizovali a začal som túto prípravu robiť už popri práci pre Satur. Takže z toho vznikol takýto projekt, ktorý sa volá Pohodo.sk a dnes v podstate môžem povedať, že po roku od spustenia sme sa dostali prevádzkovo do zisku a myslím, že pekne nám to rastie. Nie sme najväčší, pretože sme
spustili projekt neskôr. Najväčší je tu Favi.sk, je tu Biano.sk, čo sú vlastne odnože českých projektov, ktoré vlastne expandovali do viacerých krajín a boli pred nami 2-4 roky na trhu, takže ich podiel je samozrejme ďaleko väčší. Z toho, čo vidím, ako mám nastavené KPIs, tak postupne sa nám darí získavať po malých krokoch podiel aj z ich trhového koláča. A myslím, že sme spokojní s týmto, ako to funguje, ako to ide. A samozrejme, že to, čo je podstatné téma, o ktorej sa tu bavíme, affiliate, je, že vlastne to Pohodo na rozdiel práve od týchto hráčov je primárne postavené na príjmoch z affiliate marketingu, čo pre e-shopy opäť, ako som už spomínal, prináša menej práce, menej energie, investícií, pretože affiliate sa optimalizuje z ich pohľadu v podstate sám z hľadiska teda výkonu, pretože platia len províziu za reálne uskutočnené objednávky a optimalizujeme to skôr na našej strane, čiže my si ťaháme dáta z affiliate systému, ako je Commission Junction, ktorý má výborné API rozhranie a cez neho to ťaháme a podľa toho to aj optimalizujeme. Já jsem spíš myslel jakoby největší katalog spíš z pohledu toho té naší affiliate síti, protože vím, že samozřejmě Biano i Favi, ale ty jedou na platbu za klik, když to vlastně Pohodo jede čistě výkonnostně, kdy vlastně dostává tak, jak je v affiliate zvykem, peníze až vlastně z realizované objednávky. Tak. To verím, že určite patríme, alebo sme asi najväčší katalóg v tejto oblasti. Přesně tak. Jak vlastně teď v době koruny můžeš to možná i poměřit, co se týká toho jarního lockdownu a teď vlastně podzimního, té druhé vlny, vidíš tam respektive jak ten váš projekt fungoval na jaře a jak funguje teď, jestli jsou tam nějaký rozdíly, protože třeba my vidíme, že na jaře napříč vlastně sítí mimo nějakých drogerií, tak vlastně nejdřív byl tak týden útlum, lehkej a pak vlastně to vystřelilo nahoru ty prodeje a teď bych řekl, že naopak lidi vůbec tam žádný útlum nebyl a naopak ty prodeje šly výrazně nahoru, jakmile vlastně zůstávali víc doma. Jak to vidíš ty? Áno. Ja musím povedať, že nám to pre projekt Pohodo.sk určite výrazne pomohlo a dôvod je veľmi jednoduchý. Tí ľudia počas korony zostali doma, čiže väčšinu času trávili v domácnosti a tam vlastne zistili, že ja predsa nepotrebujem najnovšie oblečenie, zase nejak riešiť sezónne veci. Doma proste bez problémov fungujem v teplákoch, v tričku, ale vidím dennodenne na očiach, mám sedačku, stoličky, dekorácie, neviem čo všetko a chcem si to skrátka skrášliť. A toto naozaj zafungovalo už na jar. Tam v podstate tie predaje a to, čo som videl a mám informácie aj priamo od e-shopov z tohto segmentu, tak tie predaje tam stúpli na 2 až 3-násobok, miera konverzie sa výrazne zvýšila a podobne. Potom sa to samozrejme utlmilo, vrátilo sa to do nejakého normálu. A teraz na jeseň, kedy opäť začali platiť nejaké opatrenia, to opäť vystrelilo. Nie až tak výrazne možno ako na jar, ale išlo to hore. Z môjho pohľadu vlastne nám napríklad jar pomohla zvýšiť výkon na približne 2-násobok. A oproti tomuto 2-násobku, ktorý sme si neskôr udržali v ďalších mesiacoch, sme opäť teraz napríklad v októbri stúpli na zase 2-násobok. Čiže vlastne od marca, od jary sme v podstate stúpli približne 4-násobne, čo sa týka výkonu, provízií a tak ďalej. To je super. Jak hodnotíš vlastně to tvoje působení v tom online marketingu, kdy vlastně velkou roli hrál vlastně od začátku affiliate u tebe? Jak to hodnotíš? Co ti ta příležitost od toho SME až teď po Pohodo, co ti to dalo? Kam jsi se posunul a jestli nám můžeš říct, co plánuješ dál, nebo jaký jsou další plány třeba i z Pohodo? Čo mi to dalo? Dalo mi to ako úžasný prehľad fakt vo veľa segmentoch online podnikania a to, že v zásade mnohokrát je to veľmi jednoduché, stačí sedliacky rozum, stačí nastaviť KPIs a riadiť sa podľa nich, nie pocitovo.
Čiže je to naozaj že systematická práca, ktorá jednoducho prináša výsledky. Takisto, ako som už spomenul, dôležité je mať okruh spolupracovníkov, na ktorých sa dokážete spoľahnúť, lebo vždy každý projekt vyžaduje aj nejakých externistov, či je to veľký projekt, najväčší na trhu a podobne. Vždy potrebuje nejak si overiť, či tá cesta je správna s nejakým externým odborníkom a podobne. A mne sa podarilo, myslím si, že za to obdobie tých 10 rokov, čo pôsobím online, získať naozaj prehľad, že na koho sa kedy obrátiť, tak aby som vedel mať naozaj že kvalitný, relevantný výstup pre to, čo potrebujem. Čiže toto je super. A čo sa týka affiliate marketingu, je tam pomerne veľké rezervy, aj zo strany samozrejme publisherov, ale aj zo strany inzerentov. Ja si myslím, že tam robia veľké chyby, alebo teda chyby, možno z nevedomosti samozrejme, alebo teda väčšinou asi z nevedomosti, ale to sú chyby typu, že v podstate oni sa zapoja do affiliate marketingu, tie e-shopy, a to je všetko. Oni očakávajú, že získajú vysoký výkon a že to bude fungovať a potom po pár mesiacoch vidia, že to zarába pár desiatok eur a podobne a sú z toho sklamaní, možno sa aj odpoja z affiliate. Ale pritom nechápu, že problém nie je ako keby ten affiliate alebo tá affiliate sieť, ale problém je, že ich výkon webu je úbohý alebo mizivý a že tam je potrebné zapracovať a kebyže zvýšia mieru konverzie na nejaký štandard na trhu, tak to začne fungovať úplne inak. To je jedna z chýb, ktorú často e-shopy robia a druhú skupinu e-shopov, ktoré robia chybu, tvoria inzerenti, ktorí to všetko síce nastavia, majú aj povedzme štandardný výkon toho webu a podobne, ale zostanú v pasívnej rovine. Oni nahrajú bannery, XML feed, všetko, čo vlastne tá affiliate sieť ako Commission Junction vyžaduje, ale ďalej sa o to nestarajú, ako keby a očakávajú, že to bude fungovať automaticky. Ale ono to tak samozrejme aj je, aj nie je. Nie je to v tom zmysle, že ak zarábajú na tom a povedzme, že sú spokojní s tým affiliate, tak kebyže sa tomu venujú, tak to dokážu zoptimalizovať a zvýšiť výkon určite o desiatky percent, možno v niektorých prípadoch aj o stovky percent. Len je potrebné naozaj, jak sme sa bavili ešte pred chvíľou, že je potrebné na začiatku tomu venovať trochu viac času naozaj, zoptimalizovať to, nastaviť, otestovať rôzne prístupy, rôzne spolupráce a tak ďalej. A tam si nájsť potom tú cestu, ktorá je tá najsprávnejšia a tým pádom optimalizovať takto výkon. Takže toto sú ako keby z môjho pohľadu také dve skúsenosti s affiliate marketingom, že sú tam takéto chyby. Nespomínam teraz, alebo nechcem hovoriť o technických nejakých chybách a podobne, lebo stáva sa samozrejme, že e-shop upgrade nie nejaké veci a prestane im fungovať tracking, ale to už je vec affiliate siete a to sa bežne stáva. Väčšinou sa to opraví pomerne rýchlo. Ja viem, že... Asi toľko moja skúsenosť s tým a moje odporúčanie je jednoznačne, pokiaľ máte ako e-shop, alebo majú e-shopy štandardnú mieru konverzie a všetko funguje normálne, má zmysel naozaj investovať do affiliate marketingu, do spolupráce s tými publishermi čas, pretože naozaj to môže priniesť o desiatky percent vyšší výkon. My jsme se vlastně ještě někdy, když jsme domluvali tento rozhovor, tak vlastně co si zmiňoval je, že vlastně nekomunikace těch e-shopů směrem k těm partnerům. To je to, co jsme vlastně spolu diskutovali, že neustále je vlastně velký e-shopy to pochopili a ty menší vlastně nepochopili, že musí s těma partnerama komunikovat a vlastně vytěžit ten jejich výkon. Je to tak? Tak ta nekomunikace je asi ten kámen úrazu taky, bych řekl. Tak reálne to funguje z mojich skúseností teraz na Pohodo tak, že my máme zapojených rádovo takmer 100 e-shopov v našom systéme cez affiliate a pritom ako aktívne, keď tak lovím v pamäti, možno sa nám ozvalo 2-3 e-shopy, ktoré niečo riešili prostredníctvom affiliate manažera alebo priamo. A v druhej väčšine sme museli my kontaktovať ich s rôznymi vecami typu, že chýbajú nám informácie nejaké vo feede alebo v tom produktovom feede, ktorý dávajú pre Commission Junction a podobne. Čiže skutočne je to tak, že oni sú vo veľmi pasívnej rovine, pritom
myslím si, že tam sa dá vymýšľať mnoho vecí. Poviem príklad, vytvárať rôzne súťaže s publishermi, odladiť XML feed, čo v našom prípade je kľúčové, mať správne kategorizáciu, tagy a ďalšie veci, ktoré pomôžu k lepším pozíciám a k lepšiemu umiestňovaniu tých e-shopov na našom agregátore a tým pádom prinesú aj samozrejme väčší výkon. Dá sa spolupracovať s publisherom v obsahovej oblasti, vymieňať si nejaké typy kontentu, takisto link building alebo teda v SEO oblasti a tak ďalej. Čiže tých možností je viacej, len treba naozaj začať aktívne komunikovať a pokúšať sa naozaj o takéto typy spolupráce, aspoň s tými najväčšími partnermi, ktorých v tej sieti e-shopy majú. To znamená, že vlastně to je tvoje doporučení a vlastně kdy jindy než ne teď, když jsme, řekl bych, už jsme vlastně v sezóně a ta sezóna určitě bude trvat listopad, prosinec, leden, tak kdy jindy než už teď prostě ten affiliate optimalizovat, opravdu se mu věnovat, to je tvoje doporučení. Tak, určite na 100%. Ja tvrdím, že to je veľmi relatívne jednoduchá práca, je to len o komunikácii a možno nejakej trošku kreativite s tým partnerom, s tým publisherom a naozaj ten affiliate môže zarábať aj pre e-shop, aj pre publishera ďaleko viac. Super. Lubo, já ti děkuji za opravdu přínosný rozhovor. Jsem rád, že jsi souhlasil s tímhle rozhovorem a určitě ti děkuji za postřehy i za tvoje názory, co se týká online marketingu a přeju hodně zdraví do Bratislavy a ať to zvládneme všichni. Ďakujem, podobne želám aj vám do Prahy a všetko dobré. Díky. Ďakujem.